Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level detektor kovov. Ak nie ide zlato ku ogrovi, tak ide ogr ku zlatu. Ciele vylákaj ogrov do záhuby. Tábor ogrov je dobre strážený, ale aj tak znižíme ich počet. Delo sme si pokryli v lese a pripravili sme si zlaté mince. Náš plán je jednoduchý. Objaví sa minca, ogro sa za ňou rozbehne, my vystrelíme na mincu, vybavené. Tvojou úlohou je pracovať ako diaľkomerač. Čakaj na mincu a potom povedz vzdialenosť ku nej. Takže máme napísať funkciu, ktorá zistí vzdialenosť ku minci a potom túto vzdialenosť vráti alebo vráti nulu, ak minca neexistuje. Takže nájdeme si najbližšiu mincu pomocou metódy nájdi najbližší predmet, uložíme si ju do premennej item. Ak je v tábore minca, vráť vzdialenosť ku nej. Takže ak naozaj nejakú mincu nájdeme, tak zistíme si vzdialenosť tej minci pomocou metódy vzdialenosť ku. Našim cieľom je ten item. No a túto vzdialenosť máme vrátiť. A ak neexistuje tá minca, tak vrátime nulu. V cykle while true zavoláme funkciu zisti vzdialenosť ku minci. Táto funkcia nám vráti buď vzdialenosť alebo nulu. A to číslo si uložíme do premennej vzdialenosť. Ak tá vrátená vzdialenosť bude väčšia ako 0, tak tú vzdialenosť povieme. Je to premenná, takže bez úvodzoviek. Chceme zistiť hodnotu tej premennej. Odoslať. Objavila sa minca, za mincou beží ogr a za ogrom naša delová guľa. Plán funguje ako vyšitý. V tejto lekcii sme sa naučili, alebo zopakovali sme si, lepšie povedané, ako vrátiť z funkcie nejakú hodnotu. V tomto prípade to bola číselná hodnota. Priamo vo funkcii sme si zistili vzdialenosť. Code combat. Way gone a funuva. Ku minci.